Takže máme tu nový rok, nový začiatok, nový content. V dnešnom videu vám poďakujem za minulý rok, za rok 2025. Poviem, čo sa mi podarilo splniť, čo sa mi nepodarilo. Poviem plány na tento nový rok, čo chcem, aby sa mi podarilo splniť, aké mám plány, aký budem mať content a veľa ďalšieho. Začal by som asi tým, že by som zhrnul tento rok. Môj cieľ tento rok bolo získať speňažnenie prvého stupňa a druhého stupňa. To prvé speňažnenie sa mi podarilo splniť pred letom a to druhé niekedy v lete. Ono taký cieľ bol, čo sa týka odberateľov, tuším 4000 alebo 5000, čo sa mi úplne nepodarilo. Tento rok sme ako keby úplne tie odbery nedávali. O edit som zlepšil určite, podľa mňa aj niekoľkonásobne. Keď si pozriete nejaké video rok staré, tak určite to budete vedieť posúdiť. Skôr si porovnajte nejaké moje iné video s nejakým mojim starým, nie úplne toto je skôr také informačné video. Čo sa týka tých odberov, niekedy pred letom sme dali 3000 a za celý ten rok sme dali len nejakých 300 ďalších. Čo si myslím, že je škoda, ale mal som potom aj nejakú mesačnú pauzu, kde som si robil nejaké videá. Teda chcel som si robiť, nakoniec som úplne ich nerobil, lebo som nemal úplne nejaké dobré nápady a celkovo sa mi nevždy chcelo. Tu mám napísané nejaké body tohto videa. V lete sa mi podarilo dať na streame 42 ľudí, čo bol teda môj rekord, čo je super, za čo vám ďakujem. V lete sme tie streamy mali docela rozbehnuté. Nedávno som sa aj odhalil a preto chcem aj využívať ten content, o tom si povieme teda o chvíľu. To video nazbieralo okolo 2000 zhliadnutí, to odhalenie, čo som teda rád. Dalo mi skoro 30 nových odberov, čo je tiež teda super. Keď som sa odhalil, začal som streamovať aj na Kiku, na druhom YouTube kanáli, vertikálne a tak ďalej. Začal som rozbiehať tie streamy na druhý kanál na TikTok a na Instagram. Rozbieham teda tie klipy, kde sú funny momenty zo streamov, budú tam asi aj zostriť zo streamov budúci rok. Takže fakt ďakujem všetkým za rok 2025, kto ma podporoval, chodil na streamy, donaty, členstva, všetko možné, díky moc. Tento rok som vydal aj editing pack spolu s doktorom Wolfom na našom Hero Hero, čo skoro bude teda veľký update a ďakujeme všetkým členom. Takže tento rok, čo sa týka odberov alebo views, sme to úplne nezlepšili, trochu teda nejaké tie odbery sme získali, to hej, ale mal som teda väčšie ciele. Každopádne, čo sa týka grafiky, som sa zlepšil o dosť, ako napríklad pred rokom. Pred rokom som si nerobil grafiku ani ja. Teraz čo urobím miniatúru, tak sa to nedá porovnávať s tým, čo som urobil napríklad pred rokom. Pred rokom som teda ani moc nerobil, ale keď už niečo, tak fakt to bolo hrozné. Nehovorím, že teraz ju viem už super, ale určite je to niekoľkonásobne lepšie. Teraz som sa začal učiť aj tú IRL grafiku, keďže som odhalený a robím už aj také videá. Ako som hovoril, edit som tiež niekoľkonásobne zlepšil. Ďakujem ešte raz všetkým za tento rok. No a mám tu nejaké body, čo by som vám chcel povedať. Ako ďalší bod je, že vám poviem plány na nový rok, nový content a tak ďalej. Nový rok, nový začiatok, nový content, povedzme. Keďže už dlhšiu dobu sa mi s tým Minecraftom úplne nedarilo, mňa bavia hlavne tie staré verzie, ale tie už úplne nie sú tak trendy, povedzme. Teraz sú populárne skôr SMP videá a také, ale to ma moc nebaví, skúšal som to. Nebaví ma to moc natáčať, hrať možno aj docela hej, ale natáčať ma to úplne nebaví, takže to úplne natáčať nechcem a teraz, jak som sa odhalil, mám oveľa viac možností, môžem oveľa viac toho kontentu robiť. A tým, že Minecraft nemal úplne úspech už dlhšiu dobu, tie videá boli dobré, len proste už tieto videá nie sú úplne pre toto publikum. V Československu celkovo to upadá a skôr tie nové verzie majú úspech, takže som sa rozhodol, že budem natáčať hlavne taký ten viac IRL content. Budem sa tam furt snažiť zapájať do tých videí nejak ten Minecraft, proste nejaké IRL video z časti, ale proste nejak tam zapojím ten Minecraft. Nech s tým úplne neskončím a furt ma Minecraft baví, len samostatný Minecraft už úplne nemá až taký úspech ako kedysi, hlavne teda tie staré verzie. Ja som dával aj do komunity príspevok, že aké videá vás viac bavia, či nejaké viac IRL s webkou alebo iba Minecraft a vyhralo teda to viac IRL s webkou, takže myslím si, že aj mňa to bude viac baviť natáčať. Aj to bude mať väčší úspech, celkovo mám viac možností, lepšie nápady. Napíšte váš názor do komentárov, čo si o tom myslíte, keď tak môžete zahlasovať, mám tú anketu stále na mojom YouTube kanáli. Chcem tento rok viac rozbehnúť aj to streamovanie a celkovo, aby ten content bol lepší a kvalitnejší. Tento rok by som chcel dať takých 6000 odberateľov, uvidím, jak mi to pôjde s tým novým contentom. Čo sa týka streamovania, rád by som dal na Kiku tento rok aspoň takých 500 až 1000 followerov. Každopádne sa mi tam podarilo dať teda 40 ľudí, keď mi na YouTube nešiel chat, a o tom vám chcem povedať. Je novinka, že keď nemáš 16, tak teda nemôžeš streamovať s chatom. Niekomu to ide, niekomu nie. Začali to teraz trochu viac riešiť a overovať, takže uvidím, jak to bude so streamovaním na YouTube. Hlavne teraz budem streamovať na tom Kiku, prioritne chat a tak ďalej. Keby na YouTube nešiel chat, tak vždy je teda na Kiku. Aktuálne streamujem teda naraz na Kiku, na YouTube, na druhom kanáli, vertikálne a na TikToku. Chcem začať, aby som si tých ľudí nahnal hlavne na ten
Kik. Na Kiku sú aj odmeny za sledovanie, takže keď tak budem rád, keď zajdete na môj Kik a dáte mi tam follow. Budem rád, keď mi dáte follow na Instagram, na TikTok. Na druhom kanáli by som chcel dať do konca roka takých 2000 odberateľov, podľa mňa to je možné s tými klipmi. Už teraz sa to celkom rozbehlo. Máme za posledný týždeň nejakých 10 000 views, čo je dosť v pohode na začiatok, a za posledný mesiac nejakých 22 000, čo je teda super. Aj odbery tam idú teraz dosť rýchlo. Na TikToku sa mi ešte tie klipy úplne nerozbehli, ale tak mohli by sa čoskoro. Na Instagrame sa začali rozbiehať, takže to budem akurát v tom pokračovať. Ak máte nejaké otázky ohľadom tohto roku alebo nejaké nápady na videá, kde budem zapájať to viac IRL, alebo celkovo čo by som tento rok mohol spraviť za videá a za content, tak napíšte do komentárov. Ja vám ešte raz všetkým ďakujem. Dávam teraz sem montáž tohto roku. Ďakujem ešte raz a zatiaľ čau. Poslednú dobu som spravil som dispozíciu, ktorý uskutočnil som narodeninový event. Desiatky mojich fanúšikov a stal sa aj boli tam web label Minecraft server, ktorý už skončil stream. Ako vidím, celkom dobré veci mám na začiatok, akože aj ono. To je super. A idem asi rovno na stred, to mi zatiaľ stačí. Spolu s doktorom Wolfom som uskutočnil obrovský event. Boli tam minihry ako zhadzovanie, PvP a ešte niekoľko veľmi zaujímavých minihier. Jo, dobre, môžete ísť. Prvý hráč koho spadol, Rosting nespadol. OK. Máme tu hráča vo vedení, ako máme tu. Toto sú najmodernejšie Xboxy. Dobre, krása. Poď. A ne, on ma podkopal. Takže pozri, poď sem za... Ja som tam, ja som reálny.